Ahojte priatelia, mala som v pláne začať s tým, že ako je vonku krásne, slnečno a teplo, ale opak je pravdou, vyzerá to skôr, že začína nejaká zima, alebo čo, lebo naozaj to nevyzerá na to, že by bola jar, v noci boli dokonca prízemné mraziky. Ja už som sa tu takto tematicky naladila, že budeme robiť nejaký jarný lúk a preto dúfam, že vám to nebude vadiť a spoločnými silami možno tu jar ozajstnú s tým slniečkom a teplejším slniečkom privoláme. Tak, let's go! pracovať s paletkou Jamesa Charlesa od značky Morphy. Predtým si nanesiem bázu na oči. Veľmi som si inak navykla na tento podklad od Farmacy. Niečo na tom bude. E, trošku mi vadí jeho tuhšia konzistencia. Neviem, či by bolo teda možné do tejto bázy naťupať trošku Duraline kvapiek. Netuším, či by to bolo v pohode lebo naozaj tá konzistencia toho je nieže krémiková, ale vyslovene taká štuhá. Tupla som si pár kvapiek z tohto produktu The Ordinary, čo je 100% plant derivate hemi-skvalan, čiže uh, zložky uh, ako skvalan používam uh, väčšinou na vlasovú pokožku, po prípade, ak mám príliš suchú pleť, tak uh, si to pred spaním dávam na pleť, je to výživné, hydratačné a tá pleť je po nej taká potom skvalenie taká viacej nacucka, na čož ja naozaj potrebujem, lebo ju mám veľmi vysušenú. Poďme však teda na tie oči. Poďme si spraviť nejaký pekný očný look ešte raz s touto paletkou. Som si ju vyčistila, tak sa musím trochu pochváliť. Budem však začínať z vnútornej strany. Zväčša začínam ohybom a vonkajším kútikom. Začínam so žltou farbou, ktorá sa volá B. A tu si budem nanášať túto v strednom... V strednom... To si budem nanašať v vnútornom kútiku. S tým istým štecom tuškovým asi idem do farby 518, to je oranžová, jasná žiarivá. Pokračujem s ňou do tej žltej. Postupne rozmýšľam, že mi bude chýbať ešte jedna oranžová, ktorú však presne viem, kde mám nachádza sa v paletke tuším Festival od Profusion veľkým blendiakom to trošku prebehnem po tých okrajoch Toto je tá paletka Festival, ktorú som myslela pôvodne som chcela dať takúto farbičku, čože je taká rúžovo-oranžová, môžeme ju vyskúšať Beriem si taký rozčepírenejší štetec Toto je aký štetec od Pupy Stavila som s týmito tieňmi na istotu, keďže Festival Paletku, ale aj Jamesovú Charlesovú paletku už mám veľmi dlhé obdobie a viem, že tieto tieňe budú pigmentované, budú sa krásne prenášať, vôbec neprášia, minimálne. To vieme samozrejme o Profusion paletkách, že nejako extrémne úplne neprášia a ten pigment je šialený. Takže preto som išla hovorím, že na istotu. No ale teraz už sa mi vlastne bije ten námet, ktorý som mala, že som chcela spraviť nejaké také žlto-oranžovo-zelené líčenie, lebo sa obávam, že nanesením tohto takého rúžovo-oranžového tieniku nebude sa tá zelená príliš byť s týmto tieňom. Nie som si istá. Dobre, chcem to presne takéto, aby to bolo také blúr, také rozmazané jedno do druhého. Ja ešte asi džachnem do takej rúžovejšej a tu dám sem. A viete čo, už to budem asi takto ťahať aj hore. Ale stále to robím takým blendovacím štecom. Nechcem to nanašať nejakej hrubšej vrstve. Chcem to stále mať také jednoliaté. No, tuto to trošku opadalo mi a preto je fajn, že tú pleťovku nemám urobenú. Ja viem, prečo som to robila. Pekne si to začistím, buď tamponikom, alebo vreckovkou mokrou a bude to tak lepšie. Čo je problém trochu s týmto tieňom, že on sa tuto v tom vonkajšom kutiku hodne vytráca. Takže tento preci len viacej práši. Teraz mi skrsla taká myšlienka, že čo sú tie kajalové cerusky od ketristie, rôznofarebné, zelené, pastelové a neviem aké všelijaké aj tak uh, nebol by možno špatné spraviť aj takú linku, ale keďže mám tú kajalku len jednu, nie nedokúpila som si ešte viaceré aj keď stále sa chystám, stále to chcem spraviť. Ono dá sa zase spraviť niečo s tými Duraline kvapkami že si to primiešam do nejakého zeleného tieňu ale to už by bol naozaj uh, taký papagajovský look a to nechcem, chcem to mať uh, aj farebné, no na druhej strane také jemnočké, žiarivé. A najviac sa mi páči na tom, že nemusíte byť vôbec nejak extrémne detailmi, že v podstate to len ťupem, nanášam, vrstvím, blenduje medzi sebou, ale rozmazáva sa to krásne samo tie farby. Dobre, vidíte, tu mám popadané, to sa všetko porieši. A všimnite si, koľko mi to trvalo že minimálne čas vezmem vreckovku a idem to teraz pekne všetko začistiť. Tie vreckovky mám akési si vyschnuté. Ja si tam trošku kvapnem z toho skvalanu. Vôbec sa nič nestane. On je fajne mastný, takže to pôjde pekne dole. Vidíte, ako som si to usekla? Presne toto ma na tom baví že keby že mám urobenú pleťovku, už to urobiť nemôžem. Preto nerozumiem tomu, kto povie, ja si najskôr urobím pleťovku a až potom si robím oči. Nie. Ja viem, je to o nejakej profesionalite, ale povedzme si úprimne, komu sa chce opravovať niečo, čo do kafre, pretože už to potom vôbec nevyzerá na tej pleti rovnako a nie je to už potom také dokonalé. Beriem Liquid Ink Liner od Essence, tieto linôčky, ktoré sú moje úplne ultra najobľúbenejšie a spravím si s nimi linku. trošku opraším staré produkty a mám tu špirálu šíglem, ktorá je z jednej strany s takouto hrubšou kevkou a z tej druhej strany je s tenšou, preciznejšou, ktorá má vlastne v prvom rade prečesať a vytočiť tie myhalničky. Z druhej strany tá hrubšia kevka ich má zhustiť. Začnem asi najskôr s tou tenšou by som ich vydvihla a prečesala. Tuto špirálu som nemala vyťahnutú, snáď hľadám od toho videa, kedy som ju prezentovala. Lebo som ju veľmi nemala obľúbenú. Hneď ma na začiatku dosť sklamala. A teraz mi ju trošičku pripomenula radka, rady. A ona ju vytiahla v nejakom rilsku, ju teda nanašala a spravila aj krásne myhalnice. Ona takto veľmi pekne prečešie, aj celkom ich predlúži. Uvidíme, či teraz kvázi druhá vrstva s tou opačnou stranou mi tie myhalnice nezlepí. Funkcia tejto kevky je zahustiť tie myhalnice. Mám tu moje storočné míhalnice, ktoré už asi po tomto raze pôjdu do koša a odstrichla som si z nich asi takú štvrtinku, spravila som si z nich také trojštvrtinové a rozhodla som sa, že si ich nalepím. Za bežných okolností by som teraz išla robiť ovočie, ale keďže ja vám idem prezentovať húbku, s ktorou nemám žiadne skúsenosti, tak sa neodvážujem a radšej si to dorobím až po pleťovke. Máme tu túto húbku, ktorú som vám už ukazovala XY raz, ja ani raz som ju nepoužila. Je z DMK je to značka Ebelin. Takýto tvar je, keď je suchá, idem ju namočiť, či nabere nejaký objem. No tak myslím, že trošičku zväčšila ten objem, je taká nabobnanejšia. Budeme s ňou nanášať make-up, avšak idem si dať ešte SPF-ko, to nemám. Ešte si trošičku pridám aj na krk, aj na uši. Už v tomto období nepodceňujte to slniečko, lebo hoci nezdá sa byť nejaké silné, ono je dosť silné. Takto na jar sa už e, zväčša vraciam k ochrannému faktoru 50. No dobre, bude nám to dostatočne slúžiť ako báza. Mám tu totiž make-up, ktorý vždy vyťahujem, ale dnes chcem plné krytie. A je to make-up od Catrice, tento True Skin Hydrating Foundation s kyselinou hyalurónovou 0,10 kúl kašmír. Obsahuje vraj uh, olej z melónových semiačok, má ma, naturálny matný finiš, stredné až vysoké krytie s komfortným pocitom na tvári. Prepačte, to teraz prekladám, takže u mňa preklad je, že <laughs> nič. Poďme, som zvedavá na tie zázraky. No. Ja prvýkrát v živote vôbec používam niečo takéto zbrazlašné, tak um, uvidíme, koľko to aj nasaje produktu, koľko... Či, tá, či to krytie bude naozaj také, ako slibuje ten make-up. Hm. No, už teraz vidím, že dosť išlo do toho produktu. Uh, neviem, musím to takto ako keby zlomiť alebo prelomiť na polovičku, aby som sa lepšie dostala do týchto podočných miest ale na druhej strane zase je tako v podstate veľmi podobné klasickému blenderu alebo klasickej šponky či hubke. Za iných okolností to, čo som si naniesla na ruku, by mi stačilo, keby som to nanášala štecom. Vidím, že tuto mi to stačiť nebude. Idem takto. <laughs> Idem si poplieskať po ksichte. Neviem, zle sa mi to drží, viete, lebo fakt to musím takto ako keby stláčať, aby som to mala tým tvárom také príjemnejšie na tú pleť. No, priznám sa, minula som to, takže budeme si to musieť ešte pridať. Sú vlastne ešte tieto trusky v ponuke vôbec? Lebo viem, že jednu dobu išli brutálne do akcie, v ktorej som si aj kúpila aj tento desinku, aj dvacinku, aby som mala... Predávajú sa? Ja som si ich vôbec nevšimla. Nanesiem to takto a ideme to znova rozpracovať. Akože nehovorím, že tá húbka je nejaká zlá, alebo čo, ale ak máte klasické kuželovité špongie, tak si myslím, že toto vyslovene nepotrebujete. Ale ak ste človek, experimentátor a skúšate rady nové veci a rady nové veci, tak to vyskúšajte. Moja recenzia, nepotrebuješ Mám tu aj True Skin Concealer, tento korektor, ale už teraz pozerám, že kebyže si toto šuchnem na oči, alebo respektíve pod oči, nie na oči, tak som žltá ako kanárik, pretože toto mierne aj oxiduje, pozrite, aké je to tmavé. Toto je odtieň 005 Warm Macadamia. No áno, teplý odtieň to je teda riadne. Teplý žltý. Ako mne nevadí ten žltý. Viete čo? Ja to dám na tieto miesta, kde si to ešte chceme trošičku uh, viacej vyšejpovať a viacej si to useknúť. Uh, minule sa ma jedna kočka pýtala, že prečo sa nanáša uh, vlastne korektor sem. Robí sa to preto, pretože viete si tak e, opticky liftnúť e, aj celkovo tvár, ale hlavne to očné okolie a viete si tým trošilinku liftnúť tie oči a má to proste potom taký, je to taký optický klam toho, že tie oči vám idú skôr takto viacej dohora a e, vyzerá to podstatne lepšie a mladistvejšie. Takže povedzme, že ten tmavší žlčí korektor kľudne môže ísť do týchto miest okolo očí vo vonkajších priestoroch, ale už niečo svetlejšie na prejasnenie dáme pod oči do vnútorných kutikov. A schválne si berem tento Catrice Cover Plus Care z toho titulu, že je oveľa viacej výživnejší, možno nemáš také veľké krytie, ale sedí mi podtonovo, sedí mi tou ľahšou textúrou, čiže ma to nebude nejako vysušovať. To krytie tam nie je nejaké veľké, ale naozaj ho teraz nepotrebujem, pretože ten make-up to veľmi pekne zakryl pod tými očami. No a čo sme ešte teda s tou kočkou Taničkou rozoberali, sú vlastne rôzne odtiene korektorov a to mi aj skrslo taký nápad, tak mi dajte vedieť, či by ste chceli, že by sme spolu otestovali a vyskúšali nejaké farebné korektory, na čo konkrétne slúžia, na čo ich môžete používať, na ktoré oblasti, na aké miesta. Dajte mi určite dole do komentára vedieť. Perfektné Pozrite sa, naozaj ako keby zoxidoval, to je ešte tmavšie ako celý môj make-up, takže ten korektor možno bude lepší v letných mesiacoch, keď budem používať tmavší make-up. Dnes som si povedala, že to bude že kompletka, tak tu mám všetky tieto produkty od Shiglem, dokonca jeden tu je od k to je rozjasňovač, ten mám veľmi rada. No a mám tu konturovací produkt. V čom je rozdiel? Rozdiel je v tom, že tento Golden Sun odtieň je skôr bronzovací produkt a tento taký šedivý, soft ten je viacej konturovací produkt, je takýto našedlý. Poďme to vyskúšať, dúfam, že to nedomrvím. mrzelo by ma to, keby si tú pleťovku naozaj poseriem. Takže konturovací produkt alebo bronzovací produkt nanášame skôr do týchto vyšších miest. Tento konturovací ďubneme asi takými troma tenučkými bodečkami nižšie. A trošičku si tú tvár vykontúrujeme. Ešte som to mohla dať, dať nižšie. Áno? Pozerám, že ešte. Ja to trošičku skúsim. Kľudne do týchto miest. Ono nám to tam v podstate prehlbí tú lícnú kosť, ktorá sa už v mojej gulačej tvári ťažšie hľadá. <laughs> Takže poďme to takto vyblendiť. Ale robí to ten efekt. Pozerajte. Vidíte to? Len hlavne treba s ľahkou rukou nie príliš veľa toho. Pozrite, ako krásne opticky mi to už zúžilo tvár. Poďme aj na druhú stranu si to ukázať, čiže dám to ozaj už teraz trošku nižšie. Takto. No ešte si to nakoniec, tento produkt obľúbim. Ja som sa inak veľmi bála. Mne ho dala kamarátka, že jej nevyhovuje. Hovorí, dobre, vyskúšam na video. Ja som ho vlastne ešte ani neskúšala. No, wow, Dobre, ja to vyskúšam asi aj na moju brádu. Keby mi chcela dvojita zmiznúť, budem rada. Teraz že ešte takto. Čo? Alebo to dúfam, že to nezvýrazním. No nie, vlastne toto, toto svetle, keď som trošičku stmavila, tak to viac menej zmizlo. Hm? No a ešte tuto trošičku tie váčky. Tuto toto. Je to spôsobené trošičku aj tým, že mi už padá tá tvár, ale v mojom prípade nebudem sa vyhovárať, je to aj tým, že som pribrala. Čiže naozaj... Hm. Naozaj sa mi tie líca tak naplnili a tuto mi to zároveň ovislo. Ale pozerajte, ono to trošičku to sková. Idem ešte sem takto. Dala som si to moc vysoko. potiahnem to dole nižšie, takto do boku a dole nižšie. No, toto je fakt super. Veľmi sa mi to páči. Ja si dám asi aj trošičku na čelo. Viem, že tuto by sme už viac mali bronzovať, ako konturovať, ale troši linku ešte si to popri tú vlásovú líniu rozotriem. No, tuto to nie, nie ani moc vidno. Dobre, poďme tak. na to bronzovanie. Takže odtieň mám Golden Sun. Toto už domíňavam, ale ako som sľubovala a nesplnila, plánujem určite nákup na Shein lebo e, potrebujem aj tento odtieň a potrebujem otestovať nové veci, ktoré tam majú, niektoré novšie, niektoré staršie. Našla som tam veľmi veľa dupov na drahšie produkty. A ja nebudem to okecávať, jednoducho, jedná sa o Douglas, ten Hydra, neviem, aký e, púder. A našla som, že taký istý je aj na šíne od značky Shiglem. Takže hovorím, uvidíme, vyskúšame. Ale nebudem si ten Douglas kupovať, to sa mi moc nechce do toho vrážať peniaze. No, pleťovečka dneska, že ala mňam. E, normálne, že tá špongia je už za chvíľku suchá, ale tak to má byť, tak sa mi to páči. A môžem to pekne zase šupsnúť do produktov, ktoré mám vypotrebované, aby sme si potom mohli spraviť video. Dobre, mám tu dve licenky. Jedna je Love Cake, ktorá je ružová a druhá je taká oranžovejšia a tá sa volá Devoted. Ja si dám tú ružovú, ja už som dávno nemala tú ružovú. Poďme. A dám si jej fajne, dám si jej fajne, dám si jej sem, sem. Ona sa nádherne rozpracuje do tej pleti a je úžasná. Mňa. Toto je jaká pekná pleťovka. Uá, toto mám teraz taký pocit z toho po tých e, nemastných, neslaných make-up serách. Že konečne mám nejaké krytie na pleti a tá pleť vyzerá perfektne. Avšak budem si to musieť rýchlo, rýchlo zapudrovať, lebo vidím, že sa mi to už pod očami trošičku zlieva. Joj, hezké, hezký to má odraz, pekne. Trošku na nos pridáme, super. Cítim sa teraz na takých 30. Dobre, ale keď sa usmejem, vrázky sa vytvoria, už to je 30, už je to 40, dobre. Musím si kúpiť nejaký dobrý minerálny práškový púder. Prosím vás pekne, poradte mi nejaký dobrý, ale hydratačný. Ale na druhej strane možno, že bude dobrý aj ten z toho šiglenu a z toho šínu. se gra píše. Som ho poprosila, aby mi prefarbila vlasy. Či som není zvyknutá chodiť kamoške? No nie, prefarbujem si ich doma. Ale už inak veľmi špekulujem nad tým, že by som zašla k kaderničke a otravujú ma strašne tie šediny, ktoré sú okamžite vidno v mojich tmavých vlasoch a preto veľmi špekulujem, že by som sa predsa len dala na ten melír. Ja viem, už som stará. Či nie? <laughs> ale rozmýšľam, že by som si dala melír. Hrozne po ňom túžim. Mne vždycky tá blondiavejšia farba trošku omladzovala. Niekto povie, že blond ostaršuje. Ale ja si myslím, že tá blond ma omladzovala. Táto tmavšia ja ma zostaršuje. V mojom prípade aspoň. Ale viete čo, asi nezoberiem klasický púdrový bronzer, ale beriem si Physicians Formula Butter Cookie Bronzer, ktorý sa síce tvári, že je bronzer, koľkokrát ešte poviem slovo bronzer, neviem, ale pozrite sa na ten odtieň. To vyzerá ako taký skôr odtieň nejakej terakotovo rúžovej lícenky. Ja si dám ten. Why not? Bože, ľudia, toto ovlňate a máte pocit, že ste naspäť. Vianoce. Vianoce. Je to slab... Sl slabučke. Je to slabučke, takže... A už také slabúčke to nie je. Je to skôr červenšie. Červeno-oranžové. Ale ja to dnes takto chcem. Nebudeme tam dávať nejaké studené odtiene, ale práve že takéto teplejšie. Rozohrejeme tú pleťovku. Viete, čo ma vždycky fascinuje? Toto. A musím sa priznať, že to koľkokrát fascinuje aj ľudí okolo mňa a povedia, ako si vieš tak perfektne nakresliť obočie. Neviem, ale toto je jedna zo záležitostí, ktorú ani nemám v pláne podstúpiť a to je nejaký styling obočia alebo mm, laminácia alebo tetovanie alebo iné úpravy. Toto je vec, ktorá ma stále baví. A stále ma baví s touto ceruskou a budem vám ju omielať do nekonečna a budem hovoriť, že je najlepšia na svete. Ak to tvrdí, že nie je najlepšia na svete, tak nevie pracovať s touto ceruskou a nevie pracovať s ceruskou tak, aby si vedel urobiť dokonalé obočie. Pretože z tohto som urobila toto. Ideme si dokončiť spodné viečko a na to si dáme niečo pekné, rozjasňujúce. Berem si opäť pás paletku Festival a nejaký čistejší štetec by to chcelo. Dám si tam neutrálnu farbu, slabúčku kapučínovú. Dobre, dáme trošičku tej rúžovej, ktorú sme dávali do vonkajšej časti. Z festival paletky si beriem takú studenú zlatú práve. Skúsim si ju trošku na ruke ešte rozpracovať, ale zamiešam do nej asi aj tú teplejšiu zlatú. Dáme si to takto. Chceme mať prejasnené kútiky. No jasne. Jasne, že chceme. Jarný look má byť prejasňujúci. A ja nemám žiadny highlighter. Ak neradi idete na spodné myhalnice, že táto detailnejšia kevka vám to okolie pod očami nezašpiní, pretože má tenký, precízný tvár kevky. Máme všetko hotové, myslím, že hej, už môžeme ísť len na pery. Mám tu tieto dva lesky, Essence Shine Shine Shine, Wet Look Lip Gloss. Vidím to na túto. Dám si slabúčko hnedú kontúrku. voní ako cukríky. Má veľmi pekné zlatavé odlesky. Nie je to moc vidno, ale dala som si trošičku viac toho na pery. No už nevadí. Dobre priatelia, máme to hotovo, máme tu taký jarný, farebný, až skoro letný by som povedala make-up look, ale chcela som si urobiť náladu s vami, chcela som tu jar naozaj privolať. A do pozornosti vám dávam, že v budúcom videu asi vyžrebujem ďalšieho toho výhercu tej paletky, pretože Deniska sa mi neozvala a to je už teda moja posledná výzva, že ak sa mi ozve tak poputuje paletka jej, ak nie, tak o, ešte raz spravím zlosovanie a vyberiem nejakého iného výhercu a dám takto šancu aj vám ostatným, ktorí ste nevyhrali. Toto je už všetko pre toto video a vidíme sa pri ďalšom líčiacom videu. Majte sa krásne a užite si hlavne veľkú noc. Pa, pa.